Takže napokon dostihy bez barky boli odštartované na modrú zástavku a na 1000-metrovú trať sa vydala aj desiatka, respektíve už len teda 9 koní a vpredu je práve Quitty spolu s Royal Lorien, ktorú trošku zakrýva na 3. mieste Sarnia Salalah, je tam 4. Inwin Spirit, 5. My Grey Lady, následuje Glass of Champagne, Epoleta a Violet. Kone už máme v rýchlom tempe v polovici oblúka pod výpadovkou a je to spolu hlava dve kobily Royal Lorien a Quitty, takže Royal Lorien spolu s Quitty privedú konie do cieľovej rovinky. Quitty na bariére, Royal Lorien druhou, treťou stopou ešte Sarnia bude útočiť. Salalah, My Grey Lady čaká s útokom, je to na bariére Quitty, ešte Inwin Spirit teraz prichádza a Royal Lorien, Inwin Spirit ide dopredu, Inwin Spirit zrejme tieto dostihy vyhrá, takže Inwin Spirit, Quitty, ešte Royal Lorien a My Grey Lady bude štvrtá, ale je to Inwin Spirit pomerne suverénne víťazstvo, Royal Lorien druhá, Quitty tretia a My Grey Lady štvrtá. Na bariére Royal Lorien druhou, treťou stopou ešte Sarnia bude útočiť. Salalah, My Grey Lady čaká s útokom, je to na bariére Quitty, ešte Inwin Spirit teraz prichádza a Royal Lorien, Inwin Spirit ide dopredu, Inwin Spirit a zrejme tieto dostihy vyhrá, takže Inwin Spirit, Quitty, ešte Royal Lorien a My Grey Lady bude štvrtá, ale je to Inwin Spirit pomerne suverénne víťazstvo, Royal Lorien druhá, Quitty tretia a My Grey Lady štvrtá.